Predposledné správy z raja v tomto roku sa práve začali. Vitajte. Dnes uvidíte, aký historický výsledok sa podaril rajským basketbalistom. Ukážeme vám, ktorí Martinčania s neľahkým osudom budú mať o čosi krajšie Vianoce. Dámam poradíme, ako byť čo najkrajšie na plese a pozrieme sa aj na to, ako hokejoví vlci potrápili oceliarov z Košíc. Pre mnohých sú Vianoce o bohato prestretých stoloch, hodovaní a darčekoch. No nie všetci majú to šťastie, že si môžu takýto luxus dovoliť. Mesto Martin v spolupráci s Rotary klubom každoročne obdaruje 20 rodín a tak im aspoň trochu v ich neľahkej situácii pomôže spríjemniť najkrajšie sviatky v roku. V spolupráci s Úradom práce a tento rok aj s Domom Charity Svätého Krištofa vyberá mesto Martin 20 rodín, ktoré pomoc potrebujú. Už po 5. rok prispeli peniazmi na nákup darčekov aj členovia Rotary klubu. Rotary ako také podporuje priateľstvo a súdržnosť medzi ľuďmi. A vlastne toto je taká myšlienka byť nápomocný druhým, keď to potrebujú, a ten pocit toho, že ste niekomu pomohli, ten je nad všetko ostatné. V balíkoch, ktoré mali niektorí aj problém odniesť, boli potraviny na sviatočné hodovanie, taška plná ovocia, osušky, kozmetika, ale aj spoločenské hry, pri ktorých môžu rodiny tráviť spoločné sviatočné chvíle. Hlavne deťom pastelky a tie veci, čo sú tam. Tešíme sa, sme radi. Čo vás najviac potešilo? Viete čo, asi všetko. Všetko. Že budú pekné Vianoce tento rok? Áno. Šťastné Vianoce. A ďakujeme. Prijať pomoc od druhých nie je pre každého jednoduché. Aj keď týmto rodinám pomohli spríjemniť sviatky, okrem radosti boli pri odovzdávaní aj smutné pocity. Sú tu stále ľudia, ktorí si nevedia zarobiť toľko, aby mohli uživiť slušne svoje deti, svoje rodiny. Takže hovorím, na jednej strane človek je šťastný, že dal nejakú tú slámku tým detičkám, na druhej strane ma to psychicky deprimuje. My sme dospelí, vieme zvládať aj krízové situácie, ťaživé, vieme prekonať takú tú možno hanbu, že nám mesto pomáha, ale naozaj mi je ľúto tých detí, ktoré keď sem prídu, tak naozaj im to nie je príjemné s tým, že ich rodina je v ťaživej situácii, takže veľmi ťažko sa mi díva na tie deti. Pre televíziu Raj, Zuzana Marčeková. Projekt novej modernej nemocnice 3. tisícročia, ktorá má vyrásť v Martine, sa konečne dočkal prerokovania na vláde. Návrh, ktorý predložila ministerka zdravotníctva Andrea Kalauská, vláda schválila. Projekt sa pripravuje už 4 roky a stáť by mal približne 250 miliónov eur. Pôjde o budovu s 5 nadzemnými a 1 podzemným podlažím. Na ploche takmer 84 tisíc metrov štvorcových sa predpokladá 403 lôžok. Nemocnica má poskytovať špičkovú zdravotnú starostlivosť a zároveň má spĺňať aj najvyššie požiadavky na vzdelávanie a vedecko-výskumnú činnosť. Dokončená by mala byť v roku 2022. Obyvatelia Kysuckej obce Makov a okolia už nebudú mať problémy s nedostatkom elektrickej energie. Aktuálne sa dokončuje rekonštrukcia pôvodného vedenia a vybudujú sa aj nové prípojky. Budú sa tak môcť pripojiť aj nové odberné miesta, pre ktoré doteraz nebola v sieti dostatočná kapacita. Energetici pracovali na tomto projekte 5 mesiacov a pri budovaní nového vedenia sa museli vysporiadať aj s potokom, ktorý potrebovali na 3 miestach prekrížiť zemným vedením. Práce stáli viac ako 270 tisíc eur a ďalšie sú naplánované aj v budúcom roku. S novým rokom prichádza aj plesová sezóna, počas ktorej sa každá dáma chce cítiť ako princezná. Teraz vám dáme pár tipov, ako na to. Plesová sezóna je v plnom prúde a dámy už od konca novembra hľadajú tie najkrajšie kúsky. Ono je to niekedy ťažko povedať, že aké šaty sú trendom, pretože modní návrhári zo zahraničia nám určia jeden trend, slovenský návrhár je druhý, ale každému sedí úplne niečo iné. Takže ja si myslím, že zákazničky si volia šaty podľa seba, svoj postavy, to, čom sa hlavne cítia pohodlne. Podľa odborníčky dámy volia buď veľké róby alebo obtiahnuté šaty, v ktorých vyniknú ich krivky.
Neberte hneď prvé šaty, ktoré sa vám zapáčia. Každý máme iný typ postavy a zákazníčky si zvyknú vyskúšať tak 2-3 modely šiat, aby zistili, čo im najlepšie sedí. Na vrchné zahalenie je vhodná pelerínka, kožuštek alebo kabát. Pri šperkoch dávajte pozor. Dôležitým doplnkom je kabelka, šperky, topánočky, niekedy aj náramky a prstene. Ako sa hovorí, niekedy menej je viac. Keď máte napríklad šaty, kde máte hlbší výstrih, tak je dobre si možno dať nejaký výraznejší náhrdelník, ale už zase jemnejšie náušnice, nakoľko keď si dáte všetko výrazné, tak bude to pôsobiť vulgárne a odputáte pozornosť od tých šiat. Pri výbere topánok preferujte pohodlné. Topánky vôbec nemusia ladiť, môžete ich nechať ako aj samostatný prvok. Bývajú tie šaty väčšinou po zem, takže tie topánočky nie je vôbec vidno. Tie pohodlné topánočky sú naozaj veľmi dôležité, nakoľko v nepohodlných topánkach sa nebude dobre tancovať, ale my si často aj vytrpíme prekrasu. Niektoré zákazníčky preferujú na šatách folklórne prvky. Zákazníčky si zvyknú dávať vyrobiť folklórne náušnice alebo takisto ku jednoduchým šatám, napríklad ku saténovým šatám zvyknú naše dievčatá vyrábať aj hrubší folklórny opasok. Už sme našívali aj na kabelku to nejakú folklórny prvok, aby teda zákaznička ladila so všetkým. Odborníčka radí, ak vám šaty obťahujú celú postavu, je vhodné si dať telové spodné prádlo. Častokrát si zvyknú zákazničky okrem spodného prádla dávať aj to sťahovacie prádlo, ktoré vie krásne vyrovnať postavu. Nespevňuje to veľmi postavu, že by ste mali pocit, že sa nepohnete, ono je to všetko o zvyku. No a nezabudnite na pekné nehty, aby vám nepokazili celkový dojem z vášho plesového outfitu. Pre televíziu RAI, Zuzana Gadušová. Primátor mesta Martin Ján Danko si svoj plat neužije. Len nedávno mu poslanci mestského zastupiteľstva schválili mzdu 5067 eur v hrubom za šéfovanie na radnici. Primátor tento plat prijal, rozhodol sa ho však rozdať tým, ktorí ho potrebujú viac. Svojím gestom chce podľa svojich slov pomôcť k rozvoju života v meste. Financie napokon odovzdá ešte skôr, než dostane prvú primátorskú výplatu. Časť z odmeny poputuje Turčianskému futbalovému zväzu, časť domu Charity svätého Krištofa a časť na činnosť dôchodcov združených v dennom centre mesta Martin. Najmä na domácej pôde zbierajú basketbalisti PPTV Raj skalpy ligových protivníkov. Včerajším zápasom s bratislavským Interom dali záverečnú bodku prvej polovici základnej časti našej extraligy. Zápas s lídrom začali rajskí basketbalisti odvážne a úvodným tlakom súpera zaskočili. Menší výpadok však spôsobil, že prvá štvrtina skončila vyrovnaným výsledkom 16-16. Do polčasu išli domáci so štvorbodovým mankom, skore vo vyrovnanom zápase sa menilo menej, než je zvykom. Nebolo to tým, že by niektorý tým nevedel, čo má hrať, ale fakt sa hrala tvrdá obrana, o čom sa osvedčí aj to skore. Veľmi dobrým záverom zápasu napokon domáci uhrali cenné víťazstvo, keď tréner Kurila ušil úspešnú taktiku na posledné sekundy vybičovaného stretnutia. Samozrejme, v takom zápase vás takýto super, keď robíte chyby, aj pokutuje, a to sa aj stalo. Ale následne sme dokázali sa vrátiť práve defenzívou späť do zápasu a myslím si, že super to bolo, hlavne takticky sme veľmi dobre zvládli záver zápasu a to bolo dôležité pre nás, že sme priniesli Žilinčanom, si myslím, že veľmi pekný darček na Vianoce, takže nás to strašne teší, že sme dokázali poraziť Inter Bratislava. Radosť robí nielen plný bodový zisk, ale aj cenné skúsenosti nazbierané pri ťažkom súperovi. Inter je tým, kde oni striedajú, ide ešte lepší hrať za toho, čo bol na ihrisku a presne o tom to je, že keď my polavíme, alebo hoci ktorý tým, oni to hneď trestajú, majú skúsených hráčov. Ťažko sa proti takému superovi hrá a ja som šťastný kvôli tomu, že idú Vianoce, takže bude viac chutiť kapusnica. Po ťažkých súperoch zo Svitu či majstrovských Levíc tak v Žiline padol aj líder tabuľky a veľký favorit Inter Bratislava. Rajskí basketbalisti sú momentálne na 4. mieste tabuľky a najbližšie sa 29. decembra stretnú s tabuľkovým susedom z Prievidze. Nie len kolektívny, ale individuálny úspech si pripísali rajskí basketbalisti. Američan DeAndre Dixon sa pri včerajšom triumfe nad Interom stal hráčom 18. kola. Jeho prehľad a najmä dôležité koše pomohli k ďalšiemu cennému výsledku. Dixonove štatistiky obsahujú 24 bodov, 9 doskokov a 1 blok. O tom, ako bude DeAndre, ale aj ďalší zahraniční basketbalisti tráviť sviatky, vás poinformujeme v zajtrajšom spravodajstve.
Hokejisti Žiliny majú poslednú šancu na záchranu z ťažkej a zamotanej situácie, v ktorej sa momentálne nachádzajú. Staronového trénera čakal krst ohňom. V prvom stretnutí po návrate čelil superfavoritovi z Košíc. Stretnutie posledného s prvým malo jasného favorita, tým z Košíca v niektorých chvíľach triasol o výsledok, domáci totiž v tretej tretine po gole Pígla vyhrávali. Kdyby nám niekto pred zápasem řekl, že budeme brát bod, tak by sme za to byli rádi, ale podľa průběhu zápasu si myslím, že sme měli na ty tři a je škoda, že sme to nedotáhli do vítězného konce v základní hrací době. Domáci podlehli po výsledku 1-2 po predložení. Staronový tréner bol s výkonom spokojný, jedna vec mu však u hráčov chýbala. Aby tie srdcia naozaj byli pre ten žilinský hokej, pretože to možno v minulosti trošku chýbalo, ale myslím si, že dnes to bolo na tej patričnej úrovni a verím tomu, že tento zápas s tak kvalitným superom nám pomôže a že pôjdeme vyššie. Víťazstvo hostí malo špeciálnu príchuť. Bránu Košíc hájil syn žilinského trénera Škorvánka. Žiadnu špeciálnu prípravu však kouč Vlkov na svojho potomka nepripravil. Aha, to som ani nevedel, takže to je pro mňa nová informace. Nad budúcnosťou slovenského futbalistu Martina Škrtela visí otáznik. Stopér, ktorý začínal s veľkým futbalom v Trenčíne, momentálne pôsobí v tureckom Fenerbahče. Počas leta sa hovorilo o jeho možnom prestupe do Škótska. Bulvárne médiá priniesli začiatkom týždňa dokonca aj informáciu o tom, že náš reprezentant by sa mohol stať posilou katalánskeho gigantu FC Barcelona. Najnovšie informácie hovoria o tom, že by si to Škrtel mohol namieriť do Francúzska. O jeho služby by mal mať záujem Thierry Henry, tréner monackého AS. Podľa francúzskych médií sa v jeho hľadáčiku ocitli aj Portugalčan Pepe či Angličan Gary Cahill. Monako je v lige predposledné, vypadlo aj v lige majstrov. Zajtrajšie počasie sa bude veľmi podobať tomu dnešnému. Čaká nás polooblačný až oblačný deň s prechodne strednou až nízkou oblačnosťou. Najvyššia denná teplota 2 stupne, v noci klesne na 3 stupne pod nulou. Správy z raja sú na konci, zaujímavý program televízie Raj však ani zďaleka nie. Dnes vás napríklad ponúkneme čerstvou rajskou hudbou, ktorú by ste si nemali nechať uísť. A uísť si nenechajte ani naše zajtrajšie správy z raja o 18:45. Krásny zvyšok večera a dovidenia.